Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s denníkom v sieti PNS za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Tady někdo zpívá. A vypadá to jako Fík. Na DVD si Maxi pes Fík spieva, pretože sa mu snívajú úžasné sny, ktoré rozpráva svojej kamarádke Áje. Tak abys, Ájo, věděla, tu zpívací náladu mi udělal ten dnešní senzační sen. A já ti ho musím říct, i kdybys nechtěla. Ale to víš, že chci. Hlavně už nenapínej a začni. Nenapínajte svoje deti a kúpte im za týždeň pre radosť DVD Maxi pes Fík 2. A ještě pár kamarádů. Takovej prima tajnej klub a vypravili jsme se na výlet. Král na dudy hrál. Za 2 týždne vychádza takmer 3-hodinové DVD Riekanky Jozefa Lady, ktoré obsahuje 52 najznámejších ľudových riekaniek. Kúpte deťom DVD Riekanky Jozefa Lady a zaspievajte si s nimi najznámejšie ľudové riekanky. Hej! Broučci, už je čas. Poletíme. Za 3 týždne priletí do siete PNS ďalšie pokračovanie úspešných kúzelných chrobáčikov. DVD Chrobáčikovia 3 Chrobáčiková rodina. A teď už bylo opravdu všechno v pořádku. Broučíku, nezapomněl si něco? Zeptal se tatínek. Ale Broučík se pro svou lucerničku vracet nemusel. Přinesla mu ji Beruška. A tak to má mezi sourozenci být. Prineste deťom na Vianoce DVD Chrobáčikovia 3. Tak to má na Vianoce v rodine byť. O ničom nerozmýšľajte a choďte do siete PNS. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.